Tak ahojte, vítam vás. Dneska ideme nahrávať prvé video v našej trojmesačnej ceste o mužskej sexualite. Dneska s mojim priateľom Igorom Mihalom. Ahojte. Hm. Na začiatku možno sa trošku len tak v krátkosti predstav, aby bolo... Ja poviem potom, že prečo to je pre mňa zrejme, že som si pozval zrovna teba, ale skús aj tak o sebe trošku povedať. Uh, ja som človek, ktorý robí s ľuďmi od svojho takého pubertálneho veku. Čiže som človek, ktorý robil hlavne cez šport, som robil trénera, učiteľa. A potom od určitej doby, keď som spoznal moju terajšiu ženu, Mabinku, tak nejako tak prirodzene ma to viedlo tou cestou seba rozvoja a sprevádzaním mužov mám pravidelne svoju mužskú skupinu, taký 6-mesačný program, takže hráme sa s témami a rozoberáme témy, ktoré sa síce rozoberajú možno aj niekde inde, ale my to rozoberáme bez piva a hovoríme o tom, čo mužov trápi, v čom sa chcú posúvať. A napríklad jedna z tých dosť takých kľúčových tém je aj téma dnešného rozhovoru, takže ja som veľmi rád, ďakujem ti za pozvanie a je to téma aktuálna v ktoromkoľvek čase a v ktoromkoľvek veku každého muža, i keď s ohľadom na vek je to vždy trošku iné. A myslím si, že je to téma, ktorá sa nedá obísť, nedá sa pred tým zatvoriť oči. Najmä preto nie, že je to vlastne tak, že v tej téme, v tej intimite vlastne sa odráža úplne všetko, úplne celý náš život. Jednak aj môj, ako samotný, moje programy, moje vzorce, ale veľmi pekne sa na tom odráža aj ten partnerský vzťah. A ja niekedy zvyknem na našich párových seminároch hovoriť, že je to taký lakmusový papierik, že na tej intimite vlastne presne vidno to, čo sa v tom vzťahu deje a ako sa to deje. Takže keby si niekto zobral výstrih len z toho a pozrel sa na to, akým spôsobom, nemyslím teraz len samotný sex, ako samotný akt kopulácie, alebo ako to mám nazvať, sexuálny akt, ale aj celé to, čo patrí vlastne k tej intimite a vy, čo ste tu a čo sa o to zaujímate, tak asi je vám zrejme, že to nie je len o tom šup šup von, ale že to je trošku komplexnejšia téma. A žijeme ju všetci. Hej, takže pre každého úplne je to aktuálne. Aj dokonca pre tých, ktorí nemajú partnerku momentálne alebo žijú sami, tak je to téma proste všetkých. Hm. Hej. Ako správni chlapi, dneska si ideme porovnávať skúsenosti. Takže uvidíme, kam nás to zavedie. Nebude to asi taký klasický rozhovor, ako že by som bol tu nejaký moderátor. Ideme sa proste rozprávať ako dvaja kamoši, ktorí máme obidva dosť hlboký vhľad do tej mužskej sexuality. A krásne si to tak uviedol, presne, že tá téma je veľmi prepletená so vzťahmi, vzťahom so sebou, že to je proste naozaj ten lakmusový papierik toho, ako naozaj žijem, aký je môj život. Pretože veľa ľudí vlastne má ten pocit, že tá sexualita prirodzene akože by mala akože klesať, lebo to sa píše v všetkých tých šatopisoch, že vlastne na začiatku je to také divoké, bla bla bla, a potom proste to tak ako upadá a potom vlastne 60 už by vlastne o tom ani nemali v podstate nič riešiť, lebo to už je dávno pase. Hej. Ale pritom obidva máme skúsenosti s tým, že chodia k nám chlapí aj po 60 veľmi aktívni proste. A práve niektorí začínajú v tej 60 vlastne, že to spoznajú tí kokos, že aha, ty vole, to doteraz, čo som žil, tak to proste ako som to len tak olizoval po povrchu. A teraz zrazu objavia no celú. Hej, ja to hovorím, že to nemá konca, hej, že tá sexualita vlastne není nejak ohraničená a dá sa spoznávať, ako čím tam dáš viac pozornosti, tak tým viac môžeš získať. A čiže my sa teraz budeme na tú sexualitu možno pozerať presne, že nie čisto na ten akt, ale čo všetko okolo toho je, aby vôbec ten akt mohol vzniknúť. Hej. A vlastne
jedna z tých tém, ktorá bola tu teraz otvorená u nás, tak bolo také prebranie zodpovednosti za nespokojnosť ženy. Čiže, lebo veľa chlapov proste ešte si stále ako ide tú linku toho dobrého chlapca a vlastne si postavia tú sebahodnotu na tom, ži je žena spokojná alebo nespokojná. Hej. A potom vlastne, a neviem teda, akú máš ty skúsenosť, ale podľa mňa ako keby uh, nejaká konečná spokojnosť ženy asi neexistuje, hej. Z môjho pohľadu teraz si myslím, z môjho pozorovania, že práve ona je dobrá, hej, že práve tá ženská nespokojnosť nás veľakrát ako pohne k tej zmene, alebo poukazuje na niečo, čo proste nefunguje, aj keď to môže rôzne vyzerať. Tá nespokojnosť ženy proste môže vyzerať nekonečnými rôznymi spôsobmi, ale vlastne nemusí ukazovať ten koreň. Hej. A za mňa je vlastne to dôležité sa zastaviť a obidvaja sa pozrieť na to, že čo to vlastne je, pretože tam ja vidím tú múdrosť, ktorú tá ženská nespokojnosť ako prináša. Neviem, či máš takú podobnú skúsenosť, alebo ako to u teba funguje, alebo s mužmi, čo máš. Pardon. Tak ja samozrejme takú skúsenosť nemám so ženskou nespokojnosťou, lebo všetky boli spokojné. Ehm, Ja vôbec neviem, skade to ako keby odkrojiť, alebo ako to vlastne načať, lebo z každého smeru, keď sa na to pozriem, tak či chcem, či nechcem, ťa to privádza k tým tvojim takým akoby koreňovým témam každého z nás. Ale istá vec je, že asi ten vývoj máme zhruba všetci muži tak nejako podobný, že sa preúskame tou pubertou, za nás ešte porno napríklad nebolo, boli len časopisy. Takže tým, čo sa bežne ten mladý chlapec preúska, potom to začne búchať tie ženy hore-dole, akože si to ego naplňať a to patrí k tej puberte a postpuberte, že to skúša a potom si nájde nejakú ženu a zrazu sa to začne celé nejako odvíjať. A áno, dobre si naznačil to, že je taká dogma, alebo ani nie je dogma, taký folklór spoločenský, ktorý je tu strašne dlho, a má to svoj, myslím si, že taký racionálny základ v tom prírodnom, že áno, na začiatku vzťahu je to všetko úžasné, elektrizujúce. Ja sa dotknem ženy, ona je hotová, ona sa ma dotkne, ja som hotový, všetko nám to funguje. Potom prídu deti, s deťmi prídu starosti a potom to celé nejako tak ako keby upadá. A trošku to ide v tom takom folklóre tých starých filmov, no čo moja stará, čo môj starý, a má to širší taký akoby kontext. Ale musíme pochopiť, že áno, tento scenár je, ja to vnímam, že je to prirodzené, tak tá príroda nás nastavila, že my sa zoznámime a v záujme zachovania toho druhu ľudského a rodu na začiatku nám to všetko bude klapať a potom už keď už sú tí potomkovia na svete, tak asi nás to trošku vedie hľadať si akoby inú partnerku a mať iné deti, uh, aby ten rod bol zachovaný. Takže do určitej miery si myslím, že je to taký koncept, ani nie že koncept, ale že sme tiež tak trošku zvieratka v tomto a máme niečo s tou prírodou alebo s tou zvieracou ríšou spoločné. Na strane druhej, my tu máme spoločenský koncept celoživotného nejakého spolužitia s jednou ženou, a ja napríklad niekedy, ale to je dávno, povedzme za tých mojich telocvikárskych čias, som veľmi neveril na tento koncept. Zdalo sa mi to, že to je divné, že by celý život s jednou ženou, aby to fungovalo, aby to rozkvitalo ešte tými rokmi. Teraz mám názor už samozrejme úplne iný. Jednak už mám tak akoby pred 50 a to, čo si chcel povedať, čo si povedal, to výrazne počiarkujem. Nielen v sexualite, ale v akejkoľvek inej oblasti, ja vnímam, že po 40 začínajú tie najlepšie roky. Hm. Hm. V čomkoľvek, hej, lebo už sme skúsení, niektorí teda my ešte neúplne, ale tie deti už sú veľké, už máme čas na seba, už máme aj niečo zarobené, keď sa podarilo, hej, už máme asi aj kde to zázemie bývať a už konečne môžeme začať žiť. Takže s tým sa stotožňujem a nám so ženou sa to potvrdzuje každým jedným rokom, a to nie je nejaké klišé alebo nejaká reklama alebo niečo, ale naozaj aj v tej intimite, aj v tej sexualite nás
zrazu niečo prekvapí, čo sme doteraz nepoznali a dosť sa tým akoby zaoberáme, skúmame to zo všetkých rôznych strán. Takže ja to úplne počiarkujem a myslím si, že tak to má byť. Že chcieť 25-ročný chlapec alebo chlap, aby zažíval to, čo 45-ročný, sa nedá proste. A tak to má byť, že ten 25-ročný ide si tam na inej vlne a práve sa spoznáva, zisťuje to, že čo to s tými ženami robí a takým nejakým svojim vývojom potom dojde do štádia, že áno, môže sa stretnúť so ženou, ktorá mu dá najavo nejakú, že je to málo, alebo že je s niečím nespokojná, alebo že by chcela niečo iné, alebo niečo viac. Ale to je tak úplne v každej sfére života a tam potom sa nám väčšinou začínajú spúšťať tie také zrazu, že aha, tak ona to chce nejako inak a ja vlastne nie som dosť, tak keď nie som dosť, tak čo sa stane, keď väčšinou teda, alebo veľa mužom, čo sa stane, ja nie som dosť, tak sa vráti z toho dospelého tela mentálne do toho dieťaťa, kde nebol dosť, väčšinu z nás to tak zažívalo, pre otca alebo pre mamu, a zrazu je tam dieťa a dospelá žena. Čiže tá príťažlivá, tá sexualita, tá intimita sa úplne stráca a potom môže sa stať nejaká taká akoby mierna dysfunkcia, že sa mu zrazu nedá, aj keby chcel, a keď sa mu nedá aj na budúce, už sa to stupňuje a sa to nabaluje a tak ďalej. Čiže to je jeden taký model, že nie som dosť, že zrazu stretnem ženu, pre ktorú nie som dosť. Aj keď na začiatku som bol, alebo sa to tak javí, lebo tá chémia to tak zariadila. Ale zrazu akoby nie som, chce niečo inak a mňa sa to môže dotknúť. No a potom je ten druhý model, ktorý si naznačil, a to je tiež častý v tých kruhoch, to ženy zvyknú otvárať, najmä keď tam nie sú tí muži, vtedy sú viac také akoby priamejšie k tejto téme. Keď sme tam muži so ženami, tak skôr je to také diplomatickejšie a také opisnejšie, tak lebo nie je to príjemná situácia a predsa len žena v kruhu, ja neviem, 20 ľudí, ťažko povie svojmu mužovi, vieš čo, ale tá minúta 30 predsa len nedalo by sa s tým niečo spraviť, hej, aby aspoň 3, alebo ja neviem, hej. Alebo to len ako príklad, hej. Čiže nechce ho ponížiť, prirodzene ona ho nechce ponížiť, chce s ním žiť, ľúbi ho, dokonca ho aj ľúbi. Zabezpečuje ju, je s ním šťastná a tak ďalej. Toto sa jej zdá, že by malo byť trošku inak. Alebo si vie predstaviť ten potenciál, že by sa dal inak naplniť. No a potom sú typy mužov, a to tie ženy niektoré komunikujú, že presne ako si povedal, že je tam ten model, silný model dobrého chlapca, čiže ako keby naplňujú, zdá sa im, že keď naplním požiadavky tej ženy, napríklad aj v tej intimite, tak ona bude spokojná a ja budem dobrý a dostanem tú tatinkovú jedničku, ako bolo v tej rozprávke, neviem, kto je v Kronkovi, to bolo pekne naznačené, asi není Kronk ako Kronk, on celú tú rozprávku bojoval o tú tatínovú jedničku a nikdy ju nedostal, to uznanie. Takže toto tam akoby podvedome naháňame, ale čo sa stane, a to sa nestane väčšinou hneď, stáva sa to po rokoch, tá žena dojde do fáze, že je jej to málo i napriek tomu, že sa snaží ten muž všemocne akoby uspokojiť. A čo je jej málo? Zrazu jej začne byť málo, že ona toho muža vlastne, ona necíti, čo je ten muž, čo chce, po čom túži, že si to niekedy prevezme sebecký, akoby tú celú intimitu len pre seba, že je to presne ako v tom tanci, že občas potiahnuť, občas pustiť. Ale keď iba púšťam a naplňam sa alebo tak, alebo tak aj ten tanec by tak vypadal, že no tancuj so ženou, ktorá necíti tvoje vedenie. Že budeš sa snažiť, aby to pekne vypadalo a dúbkať tam za ňou a snažiť sa vyciťovať, čo ona akurát chce a robiť to. Čiže pre ženu nejakú takú pozráňanú môže to chvíľu fungovať, takú nevyhľadkanú svojim otcom, v zmysle toho, že nepoznala tú zdravú mužskú blízkosť od útleho veku, od svojho objatia, od svojho otca a všetko to, čo by uznanie, že ju vidí, že jej povie, že je pekná a iné veci, tak pre niektorú ženu to môže byť chvíľu ako taká terapia. Ale potom chce ísť ďalej, potom už chce toho muža cítiť.
A hlavne, A hlavne asi to, kým Milan si cez to no, neprejde, tak aj tak to je do nekonečna nenaplniteľné, hej, že ty ju môžeš hladkať, objímať akože celé dni, ale to je proste, to není šanca ako naplniť zvonku. Takže hej, no. Takže je tam potom o tej rovnováhe, ako vo všetkom koniec koncov v živote, že nemôžem tam byť len pre ňu a nemôžem tam byť akoby egoisticky, nejako pornisticky len za seba. Že vymením 20 poloh a vyhral som na konci, že uspel som. Ani to nie je dobré. Ale z obidvoch súdkov je dobré mať ten koktail akoby nejako tak namiešaný. A to, kým som dobrý chlapec, len plnič prianí a kedy to konečne niekto uvidí a uzná, tak to nefunguje. Takže z toho treba čím najrýchlejšie vystúpiť a byť tam akoby za seba a zároveň vnímať tú ženu, že to je tá hm. rovnováha v tom. Mne sa veľmi páči, jak robíš tie hry, aj s dospelými chlapmi. A tam je vlastne ako keby sme sa vracali do tej hravosti a do toho, že vlastne môžeme robiť chyby. A toto je jedna z tých ako keby ciest za mňa, že vlastne aj v tej sexualite, že aby sa tam vrátila tá hravosť a nebáť sa robiť tie ako chyby. Hej. Robil som týždeň dozadu video ako na túto cestu a v strede som si pýchol. A v tom prvom momente tiež mi, že ty kokos, a teraz čo? Že čo to budem vystrihovať a ja len si, ale však to je presne tak je aj to pri tom milovaní vlastne, že vlastne sa môžeš dostať do bodu, kedy ako máš pocit, že si spravil niečo zlé alebo zlyhal, ale vlastne pre mňa je dôležité práve to ísť ďalej. Lebo v momente, ja keď som robil to, že som sa v tom bode zastavil, hej, že napríklad ten pocit, napríklad penis začne ti ochabovať a proste zrazu máš ten pocit, že sa nedá. A som zastal, tiež raz, dvakrát, trikrát sa to stalo a už potom vlastne máš ako keby v hlave už to máš napísané, že a ty už ako máš problém. A z tohto som vlastne vyšiel s tým, že som sa nezastavil. Že som vlastne ako išiel ďalej. Aj keď sme zostali len tak ležať a bez pohybu, a len som bol s tým pocitom, čo mi to robí, tak zrazu to začalo ako preklikať a prišlo úplne iný druh milovania vlastne. Ale vlastne len z toho bodu, že som sa prestal ako báť robiť chyby, že som tam priniesol aj tú hravosť. To proste, mne sa brutálne páči, jak vlastne ty prinášaš tú hravosť ako do tohto ako kolektívneho pola. A takže to je proste pre mňa sranda, že ideme sa baviť o mužskej sexualite, ale pritom vlastne bavíme sa o tom, čo žena, čo toto dieťa, bla bla bla, ale za mňa ako tá naozajstná sexualita bez tohto ako nemá šancu. No áno, to je jeden z dôvodov, prečo mňa tie hry tak oslovujú, lebo je to vlastne, v tej hre sa dá zažiť všetko, čo v živote, s jedným takým bonusom, že hra sa môže opakovať, a chyby sú naopak niečo, z čoho sa môžeme učiť. V tej hre to je bez dôsledkov. Hej. V živote tiež robím chyby, ale potom si musím akoby odmakať tie dôsledky. A v tej hre to ide automaticky. Takže ten setup toho, že mať to akoby v ľahkosti, že no a čo, že spravím niečo zlé, tak je veľmi dobrý, myslím, že aj v tej intimite. A to tam vidno, že ja neviem, ide intimita a muž spraví niečo, čo tú ženu zabolí, alebo čo je naopak je také, že o ničom, že meké, alebo nemyslím to len ako penis, ale že proste jeho dotyk jej je nepríjemný. Tak ho odhodí, dá mu ruku preč. A to môže byť moment brutálneho odmietnutia, ktorý môže jednak ukončiť ten večer z pohľadu intimity, ale častokrát sa to môže preniesť do následujúcich dní, že ten muž si tam pôjde nejaký svoj programík, nejakú domnenku, že ona ma odmieta, ja nie som dosť, tak si nájdi a chodoriti, hej. Kopu si tam môže ponabalovať len na takej perkotine, kde on mohol tú ruku zobrať, dať si high five a ísť na to inak. A zrazu v tej žene by bolo presne tú ľahkosť za tú hru. No ale to je na obidvoch. Hej. Tam proste my potrebujeme, či už muži alebo ženy, ale viac asi tí muži, cítiť to, že čokoľvek spravím a nespravil som nejakú, že by som ti na schvál chcel ubližovať, bude prijaté.
myslím nejaké, ako najmä v tej dysfunkcii to asi najviac vidno, že krásny večer, ja neviem, víno, sviečky, ide sa na vec a zrazu muž nič. Hej? Takže teraz a žena môže prirodzene, a to sa jej nedá zazrievať, byť sklamaná a dať to, že hej, no tak ale my sme si to tu všetko nachystali, deti konečne po pol roku, babičky, alebo ja neviem, a ty nič. Hm. Takže tam môže nastať jednak pocit odmietnutia, jednak to, že ja sa ti už nepáčim, alebo tak ty máš, ja neviem, milenku, alebo máš porno, alebo čo máš, prečo sa ti nedá a začnú ísť tie výčitky, čiže začne ísť ten program vina a hamba. No a cez to sa dostať, ako to, ako si povedal, sa cez to dá dostať niekedy za pár sekúnd. Hm. Ale nemôže tam nastať tá vina a hamba. Tak ostaneme ležať, tak sme len tak sa budeme len hladkať a pustíme. To je ten bezpodmienečný dotyk. Že jedno, čo sa ide diať, jedno, čo sa stane, ja ťa príjmam tak, ako si, no tak teraz to tak vyšlo, môžeme sa hladkať, môžeme sa chvíľu zasmiať a väčšinou ten zrušenie toho tlaku, že niečo musíš, nejaký výkon podať, spôsobí to, že zrazu môžeš ten výkon podať. Ale keď ho musí, keď máš, nie že musíš, ty máš ten pocit, alebo muž má ten pocit, že musí podať ten výkon, tak je to väčšinou to spôsobí, že sa nedá. Hej, hej. Ja som si všimol práve z toho môjho pozorovania, čo robíme s ľuďmi aj zo svojho, je vlastne, že mám pocit, že práve v tej téme sexuality je muž oveľa zraniteľnejší ako žena. Že práve ako tento tlak na ten výkon dokáže spraviť taký brutálny ako zásek a vlastne, keď tam není presne táto schopnosť si len tak ako lahnúť a len sa oddať tomu dotyku alebo proste len si tak ležať spolu a keď toto tam ako nenastane, tak tam vzniká ako až taká stena vlastne medzi tými dvomi ľuďmi. Stane sa to raz, dvakrát, trikrát a tá stena proste rastie a už je to neuveriteľne ťažké. Už potom už nestačí tá sekunda, dve, tri, minútka, ale to už sú proste hodiny ako tých rozhovorov, kým sa proste prekúšeš ty kokos cez tie všelijaké, ako jeden si vytvoril svoj príbeh, druhý a medzi tým 300 ďalších. A to, kým vlastne sa zase dostanú do toho prepojenia, tak to už potom trvá. Preto za mňa je nenormálne dôležité vlastne to úplne ako keby hneď. A to milovanie je najlepší sebarozvojový nástroj za mňa, lebo ty si tam úplne v prítomnom okamžiku a ty to vlastne ako keby v tej sekunde vlastne vieš otočiť ako tú situáciu. Že v čistom priamom prenose vlastne to, čo o tom rozprávaš, myslíš si a teraz zrazu to môžeš spraviť ako keby, že a to je ako nádherné vtedy. Tam sa dejú tie zázraky, no. Možno, ja neviem, pre nejakých mladých budeme znieť tak ako aj trošku divne, alebo ja neviem, ja tiež keby som mal 20 a počul auto, boha, že čo, jaké zázraky, aké vedomé milovanie a dvojplamenie a blbosti, hej. Uh, ale ono to tak naozaj je, hej, že tie zázraky sa tam dejú, pokiaľ to fakt dokážeme pustiť do toho plynutia, a ja viem, že sa to veľmi ťažko popisuje a nedá sa na to dať nejaká muštra. Ale skrátka to je ten pocit, že obidvaja sme tam a sme tam bezpodmienečne, pretože tam chceme byť a bez tlaku na nejakú, že niečo má byť. Hm. Lebo ako náhle mám nejaký scenár, ktorý má byť, či už v svojej hlavičke, alebo si myslím, že ona ho má v hlavičke a ja nejakými domnenkami si idem, tak to je proste, to zabíja to, čo je vlastne gro tej intimity. To, čo prináša ten život, tú šťavu, hej, že je to nečakané, spontánne, prekvapivé, proste, že to plynie a že to nikto nevie, aký bude mať scenár, ani začiatok, ani koniec, ani niečo. Hej. Takže to je na tomto, áno, to je ako život. Keby sme dokázali tak žiť, koniec koncov nenadarmo sa vraví, ako robíš čokoľvek, robíš všetko. Hm. Čiže ako sa vieš dobre zahrať, spontánne, ako vieš prijať prehru, ako vieš ísť za víťazstvom, pravdepodobne tak aj robíš v živote iné veci, aj sa miluješ takým spôsobom. Takže ja to môžem trénovať hoci kde, no ale prečo to si nezvedomať v tej intimite, keď to máme na tanieri dennodenne, no tak ako minimálne.
že na to myslí každý z nás dennodenne, alebo je tam v tej hlave nejaké, že aha, tak asi mám tu ženu, ona tu má muža, niečo sa jej otvorí. Takže neviem, že ten sex je dennodenne za každú cenu, ale tá téma tu v poli je. A je úplne prirodzene, lebo Ja mám, ja mám práve tú skúsenosť, že mm, keď tá intimita je vybudovaná a tá bariéra tam ako nie je, tak práve tá sexualita, táto milovanie je prítomné aj denne. Hej. Keď samozrejme sú všelijaké okolnosti, hej, musíš niekde ísť, alebo proste tie deti a bla bla bla, že niekedy sa to nestihne. Ale vlastne tá chuť, keď tá intimita je otvorená, keď vlastne to prepojenie tých partnerov je ako funkčné, tak vlastne prirodzený stav, ja ako mám takú skúsenosť, že majú obidvaja tí partneri vlastne chuť na to milovanie. Že to, že vždy, keď je ten priestor a ono za mňa je brutálne dôležité ten priestor normálne ako mať pre to milovanie ako k dispozícii. Nenechávať to ako nejaká priorita, že keď zostane čas, hej, že niekde ako na chvoste, lebo potom veľakrát sa to vytráca len z toho dôvodu. Za mňa ako je pre mňa ako najlepšie je vlastne sa milovať každý deň. Pretože ono to ako tá intenzita proste narastá, to prepojenie proste je tam stále vytvorené. Nehovoriac o tom, že tá bariéra úplne mizne vlastne tým, že vlastne udržiavaš vlastne to milovanie ako keby stále aktívne, z toho tvoríš proste, z toho prinášaš veci. Čiže pre mňa ako je to úplne ideálny stav a prirodzený za mňa. Možno to tak není, ale ja to tak vnímam. každý sme iný, každý to Jasne. máme inak. Takže za mňa na to neexistuje nejaký muštra alebo niečo a nebolo by dobre sklznúť do nejakých scenárov, že ja to nemám tak čo mám robiť, aby som to mal tak, aby som už konečne bol dobrý, alebo ja neviem, dospel na nejakú úroveň tantrickú alebo čokoľvek iné. Uh, tá intimita je najlepší akt toho seba poznania a toho, čo ja vlastne potrebujem, čo ja vlastne chcem. Väčšinou tí partneri sú spolu, pretože na začiatku sa našli, že si proste voňali, chutili, väčšinou, nevždy, hej, ešte stále stretneme ľudí, ktorí sú z nejakých iných dôvodov spolu, či už ekonomických alebo nejakých karmických, že musel si toto odžiť a nájsť takého partnera. Ale väčšinou je to tak, že áno, na začiatku to išlo. Ak to šlo na začiatku, tak môj názor je taký, že je možné to udržať a rozvíjať akúkoľvek dlhú dobu. Mhm. Mhm. Teraz som o tom presvedčený, lebo to žijem, ja neviem, 15. či koľky, či 14. To je jedno, hej, zhruba 15. rok. A nie je to tak, že by sme mali sklzávať, že 3 roky potom ideme dole, potom musím, ja neviem, zobrať púta, potom nejakú inú slečnú do troje, alebo ja neviem, aby som udržal ten hype toho. Nie je to tak. Za mňa teda nie je to tak. Nechcem tu dávať nejaké dogmické tie. Ale proste môže to kvitnúť úplne akúkoľvek dlhú dobu a možno keď sa stretneme o 20 rokov, že budeme mať 60, tak zistíme, môžeme si povedať, že kto mal pravdu alebo ako to vlastne je ďalej. Ale to, aby to mohlo fungovať kedykoľvek, akokoľvek, kdekoľvek, nemyslím len ten samotný akt sexuálny, ale tá blízkosť, tá intimita, tak nemôžem v sebe mať nič dlhodobo nevyriešené, čo ma od toho partnera odpája. Čiže ruka v ruku intimita ide samozrejme s tou komunikáciou, lebo keď viem dobre si vykomunikovať, to súvisí s tým, že ak ja mám nejakú ťažobu v svojom zadnom vrecku ako účet, ktorú ani neviem, že si nesiem, ale si ju nesiem, tak potom sa s tou ženou ani nechcem stretnúť. Mhm. Možno ma púdi niečo mať, akoby ten akt, ale ja vlastne nechcem ráno vstať a ju stretnúť v kuchyni a pohľadiť po vlasoch, prejsť jej po boku alebo po zadku, alebo proste dať jej pusu na krk. Takto, lebo sa mi to zdá, že nechcem, že na čo, ponáhľam sa, neviem čo. Dobre, čau, čau, hej. Čiže toto je dôležité a to moja žena častokrát hovorí, že
Predohra je blbosť. To ani nemusí byť, lebo predohra je celý deň. A keď nevieme, a to sa môže stať, aj nám sa to stane, že zistíme, že niekto z nás je trošku tak ako mimo, že toho druhého tak ako niečo, tak to otvoríme. Ženy sú citlivejšie na to, oni to vedia. Čo ti je do muža 100 čertov? Nič mi není, čo by mi bolo. Poláham sa, hej? Nie, poďme sa na to pozrieť. Veď to sa dá za minútku, za dve spraviť, hej? Povedz mi, na čo myslíš a čo ku mne cítiš. A keď je človek, teda chlap k sebe úprimný a zistí, že už druhý deň sa nemá chuť jej dotknúť, a na začiatku to fungovalo, tak to bolo, že áno, to bola žena, ktorá ma priťahovala a všetko to bolo, tak je jasné, viac ako jasné, že si v sebe nesiem nejaký ťažobu voči nej. A to nemusí byť zo sexuality. A tu treba dať preč, tu treba vyriešiť. Bo čím dlhšie, ako si povedal, to nechávam, tak sa to kopí a kopí a kopí a potom to už nepôjde za minútu. Po 2 rokoch to už nepôjde za minútu. No a potom sa stretnú na párovej konzultácii. Ja sa spýtam, lebo všetko vypadá úžasne, mladí ľudia, ako intimita, všetko v poriadku. Áno, áno, my to tak máme raz za rok, ale inak v pohode to je to všetko, nám to vyhovuje, hej. A mali 27, hej, alebo ako do 30. No tak nie som si úplne istý, či to všetko funguje. Nejde o to, že máte raz za rok intimný vzťah, ale že čo je medzi vami. No a tam toho bolo strašne veľa, samozrejme. Takže Mhm. predohra je celý deň. Áno. A tá žena, keď to tak je, tak potom už nemusí byť vôbec žiadna predohra večer, lebo stačí, keď žena ma ucíti bližšie pri sebe a ja ju a všetko to beží. Hej, to je mýtus, že ja musím teraz toto, potom musím toto, potom zapáliť sviečku a potom to môže byť, hej. Hej, To, to presne to je ako z, z veľa strán to ľudia počúvajú, že žena musí mať takú predohru dlhú a muž inak. A ono to naozaj tak je, presne v tom momente, kedy tá žena je preťažená, kedy proste není vyživovaná tým prepojením, keď ten muž si ju proste celý deň nevšíma a potom ne, nabehne do postele a chce to tam rovno naprašiť, tak proste vtedy to je tak. A veľakrát proste sa stane to, že aj vo vzťahu, ktorý ako takto funguje, ale proste zrazu z nejakého dôvodu tá žena je v strese, nejak je toho na ňu veľa a vtedy naozaj tú predohru, alebo my to voláme tak, že ako keď si kúriš v krbe, hej? A teraz vlastne kúriš a keď len prikladáš, to je bez problémov. To proste udržiavaš aj v kuse, je teplúčko, všetko je v pohode. Ale proste ideš na týždeň preč, vrátiš sa domov, ty kokos, krb je studený, kým sa to vykúri, hej? Tak to proste trvá. A to je presne s týmto. A keď o tú ženu rok nezavadíš poriadne, no tak to je akože rok nevykúraný dom. Tak to, kým vyhajcuješ, tak to potom ako trvá. A tam naozaj sa stretávajú tie dva protipóly, kedy ten muž už má ten tlak, ako, že tá nadržanosť vlastne nastúpa tak, že už len chce proste vbehnúť dnu a uľaviť si. Hej. A tá žena naopak, ona potrebuje byť vydotýkaná a tam strašne veľa vlastne tých stretov ako keby nastáva, hej. Ale za tým, ako čo som ja teda vypozoroval, je naozaj to ideálne, to udržiavanie toho ohňa a keď vyhasne, tak potom naozaj dať tomu čas. A to je hlavne pre muža je to veľká výzva, keď nevie akoby byť s tou nadržanosťou, byť s tým pudom svojim, tak to je ako riadna výzva. v zásade to nie je až tak zložité a že nie je to žiadna atomová veda. Proste tá základná muštra, ktorá tu je už strašne dlho v tých partnerských témach, že žena potrebuje pozornosť a muž úctu. Pokiaľ je muž celé dni drbaný a zhadzovaný, tak on nemá chuť s tou ženou sa stretnúť. Ale možno, že je drbaný a zhadzovaný, pretože tú ženu vôbec nevidí z nejakých dôvodov. Hej? Takže keď udržujeme tieto dve kvality, že žena sa cíti videná, pohľadkaná, podporená, objatá,
v bezpečí, prijatá aj vo svojich nie čarodenických, tých bosoráckých stavoch, že tam vrieska po deťoch, po mužovi, že není jej to vytkýňané, není za to nejaká zosmiešňovaná. A muž sa cíti uznaný tou ženou, že i napriek tomu, že spravil nejakú chybu, že mu verí, že ho môže následovať a že ho aj následuje, tak to je základ. Lebo keď tieto dve veci sú úplne mimo, tak tam to ako nemá na čom byť postavené. Hm. To môže byť postavené potom na nejakej brutálnej chémii, ale tá sa časom mení a vytráca. Čiže to je tak, no. Mhm. Mhm. No. Čiže vlastne, čo chceme asi naznačiť obidvaja, alebo o čom sa rozprávame, tak za mňa je to, že ten základ je tá intimita a komunikácia a to vlastne, že čo vlastne prebieha v tom bežnom stretnutí toho muža a ženy. A tá sexualita je vlastne len odpoveď alebo ukážka toho, že vlastne aký je ten vzťah, ako to vlastne tam, ako je funkčné alebo nefunkčné. Čiže toto je, a presne, ak si povedal, že veľa ľudí sa dostáva do stavu, že má pocit, že oni už vlastne ani nepotrebujú mať, že sa, oni sa ne, my sme v pohode, my sa máme radi, my máme intimitu a my nepotrebujeme sa milovať. A potom ich zobereš na 2 dní niekde, alebo proste prejdú nejakou skúsenosťou a zrazu vlastne oni zistia, ty kokos, ale my máme brutálnu chuť sa milovať. A to je len ten preklik toho, že presne, jak si hovoril, že máš vo vačku nejaký oný problém, ktorý si tam odložil, jeden, druhý, tretí a zrazu vlastne už tú partnerku ani nevidíš cez tie všetky problémy. A ten tvoj ochranný mechanizmus ti vysvetlí, že to ako ty nepotrebuješ vlastne k nej sa ako priblížiť. Ty nepotrebuješ tú intimitu, lebo vieš, že keď chceš tú intimitu, tak musíš sa prehrísť všetkými týmito haluškami medzi tým. Hm. No. No tak áno, napríklad ešte generácia dozadu, alebo dve generácie, nám to niektoré tie, možno nemusíme ísť až tak ďaleko, stačí ísť ku svojim rodičom, že keď si niekto pozrie, a ja sa pýtam tých ľudí aj na prednáške, kde je 300 ľudí, tak, milí priatelia, kto chce žiť taký partnerský život, ako žili jeho rodičia, nech zdvihne ruku, tak z 300 zdvihnú dvaja, hej. Že my to naozaj po právu to objavujeme a učíme a hľadáme, lebo nemáme tie zdravé základy, my to nemáme skade poznať prirodzene nasať. Hm. A áno, tiež si myslím, že intimita, a teraz nehovorím len o samotnom sexe, o samotnom milovaní, ale intimita medzi mužom a ženou je naozaj tak akoby ten základ toho celého, prečo sme vôbec spolu. Že není ten základ, že dochovať tie mláďatá a mať nejaký dom a poslať ich dade na školu a vybavené. A častokrát si to suplujeme tým, že si to vezmeme ako náhradný náš zmysel života. Že dobre, tak toto nám nejde, budeme kamaráti a poďme vychovávať deti, ale to sa nedá. Lebo najviac, čo môžeme pre deti spraviť, je, že budú vidieť presne to, čo sme my nevideli. Zdravý partnerský vzťah u svojich rodičov. Nemusíme im o tom hovoriť. Oni v tom budú vyrastať, oni v tom budú žiť. A to je úloha tých rodičov, tých dospelých. Ale aj v poznom veku. Hej? Že budú vidieť, že naozaj aj, ja neviem, deduško a babička sa majú chuť držať za ruky. Že babička si z neho nerobí srandu, ale ho podporí, keď niečo povie a niekto ho napríklad zhodí v spoločnosti, ja neviem, pri stole rodinom. A že ten deduško ide okolo a má chuť ju pohľadiť po vlasoch. Hej, čiže to je celý ten priebeh akoby tej intimity. A tie deti to potrebujú zažívať a vidieť. A vtedy ja nemusím nič im ani hovoriť, lebo oni to prirodzene nasajú. Takže áno, my sa to učíme. Naša generácia sa to učí, lebo veľmi to nebolo skade nasať, akoby. Hm. A to nechcem ako, že tá predchádzajúca generácia to je predtým úplne na hovno, choďte sa hambiť. Taká bola doba. Proste to bol vývoj náš ako stredoeurópsky, takže proste to tak je. A myslím si, že naše deti
tieto témy budú mať už trošku tak akoby viac zmáknuté. Asi niečo iné budú riešiť zase, ale toto im oveľa zdravšie odozdáme, mám taký pocit, ako to bolo odozdané nám. Ale berme to tak, že je to naša úloha, našej generácie. Ešte vlastne nadviažem na to, jak si povedal, že v určitom veku by v podstate si chcel že striedať tie partnerky a proste mať každý deň možno inú ženu. Hej, že to je taká nejaká také nastavenie. A ja som vlastne zistil to, že keď naozaj vidím tú ženu svoju, tak ona je naozaj každý deň iná. Že ja mám každý deň tú inú ženu. Keď si to dovolím ako ju naozaj ako vidieť. A si ho, že uvidíme, čo bude potom, že teraz ste 14-15 rokov spolu. My poznáme proste páry, ktorí sú 40 rokov spolu a vlastne keď toto sa im podarilo, tak oni stále rozvíjajú tú intimitu a sexualitu a sú 40 rokov spolu. Čiže ja Mhm. som absolútne presvedčený o tom, že je to možné a práve neviem, či to je možné ako pri tom striedaní tých partnerov, lebo vlastne tam, ja neviem si predstaviť tú hĺbku a to, čo všetko si tam ako vybuduješ, na to, aby si mohol akoby ísť do tých obrovských aj intimností a hĺbok, hej, tak zatiaľ proste si práve ja myslím, že ten vzťah ako keby toho, ten monogamný, tak budeme ho tak volať, tak je vlastne tá najjednoduchšia cesta vlastne do tej intimity a do toho mať každý deň inú ženu a niečo iné skúmať. Tak, že toto sa mi zdá ako najlepšie. A to je také vtipné, že vlastne práve tá intimita a sexualita najviac nám vlastne otvárajú tie zranenia naše. A to je vlastne to, že to nie, že po 3 rokoch my ako prestaneme sa priťahovať, ale my proste po tých 3 rokoch a potom opojení vlastne zrazu ako nás to pozve do toho priestoru, kde čo ešte nemáme ako zmaknuté a spracované. A to je vlastne to, čo vypína tú sexualitu a tú príťažlivosť, že ty sa vlastne nechceš dotýkať samého seba. A ten druhý ti to vlastne do toho šťuchá, hej. A ešte vlastne tá intimita, čo robí, je to, že vlastne ten systém sa zrazu začne cítiť ako v bezpečí. A on si povie, no a kedy, inokedy to môžem ako teraz vyťahnuť, ak nie teraz. Čiže pri tom milovaní dlhú dobu vlastne na začiatku toho obdobia po tom opojení, tak vlastne dlhú dobu trvá, že sa vlastne len vyťahujú tie najväčšie zranenia, že vlastne žena môže pri milovaní plakať alebo kričať alebo čokoľvek, proste, že to zrazu vychádza ako von, ale vlastne tie poklady sú práve za tým. Za mňa, akože, že vlastne naozaj tá sexualita je najkrajšia možnosť vlastne ako keby cez to prejsť. Že vlastne sa miluješ, otvorí sa ti to a ty sa nezastavíš a len tam si a vlastne si tam, proste príjmeš to a prejdeš ďalej. A toto je vlastne za mňa nenormálne ako liečivé. Hmm. No, uh, určite tá monogamia je asi najlepšie, čo sme zatiaľ vymysleli, alebo ja neviem, či sme to vymysleli. A to na druhej strane to striedanie partneriek alebo to také akoby to život toho lovca neustáleho. Ja by som to nevytýkal chalanom po puberte, povedzme, že nabieha do toho, do tej dospelosti a potrebuje si tam niečo, akoby sám seba nájsť, ako to má. Ale je to presne ten znak tej akoby končiacej puberty. A nie je to znak dospelého muža. Ak to má dospelý muž, či už ako druhú pubertu po 50, tak to znamená, že niečo v tej puberte si on nedokončil a potrebuje si ten film akoby naplniť a dohrať to. Ale určite som presvedčený o tom, ani nepoznám takého chlapa, čo by mi povedal, že ja to mám takto, mám tých 10 žien, občas 50 a tak, a je vo veku a že som naplnený a šťastný. Hej. Čiže to naozajstné naplnenie a tá spokojnosť prichádza aj z mojej skúsenosti v tom, že
Mne netreba nič viac ako tú jednu partnerku. Lebo jednak tie ženy prechádzajú vlastne tým menštruačným cyklom, čiže ono áno, každý deň alebo obdeň alebo ob 3 dní je vždy iná, to je jedna vec. A druhá vec, že tá plejada toho, čo sa tam môže otvárať a zažiť, je aj s tou jednou tak hlboká a tak je to Excel vlastne, že nie je to Wordový dokument, že ideš iba pod sebou a ďalšia strana, ale ešte to má niekoľko hárkov a zdá sa to, že to je nekonečný nejaký priestor, ktorý ty môžeš otvárať do nekonečna. A keď sa ti zdá, že už si naotváral všetko, tak ťa prekvapí niečo, čo wow, že to som ešte neotvoril. Takže je to tak, no, len treba byť, akoby prejsť si tú cestu, ktorú si ty povedal. A nemyslím si, že je možné to ako v 20 zažívať. Asi niečo iné sa tam zažíva. Každý to máme teda inak, hej, ale treba si to ako keby, proste sme si to odmakali a po 40 si to môžeme užívať. No, tak ako. Hmm. Ja by som to týmto možno aj uzavrel. Chcem ešte raz naozaj tými veľkými písmenami napísať, že všetko, čo sme my tu hovorili, tak to sú naše skúsenosti a není to nič, nejaká dogma. Teraz proste zase, aby sme nevytvorili ďalší tlak na to, že jak to vlastne má ten muž mať a sa dostane ledva z toho, kde ho doviedla tá výchová spoločnosť a zrazu dostane ako nový balíček ako toho, že čo má ako všetko on teraz zvládnuť alebo aký má byť. Takže toto sú naozaj len naše inšpirácie pre vás. Zoberte si naozaj to, čo vám sedí, vyhovuje. Nenechajte si na seba vytvárať tlak. Nie sme tu kazatelia. Ja ti ďakujem, Igor, za rozhovor a teším sa, že zase sa niekedy stretneme a možno zase aj ďalší rozhovor spravíme. Ja ti ďakujem tiež za pozvanie a samozrejme buďme k sebe úplne úprimní a dobrí hlavne. Nevytvárame na seba žiadne tlaky. I napriek tomu, že áno, počiarkujem to, že nie je to žiadna dogma, tak máme už svoju skúsenosť a myslím si, že veľa vecí, keby sme to spísali, je čo si z toho zobrať, keď už len to, že predohraje celý deň, tak tým ženu určite potešíte, keď len toto si vezmete. Ale každopádne každému chlapovi, ktorý sa vydá na cestu seba poznania, aj cestu intimitu, tak držím obrovský palce a fandím tomu, lebo byť v tom koncentrovaný, pozorný a vedomý nám môže otvoriť vraj aj v iných oblastiach také dvierka, o ktorých sme aj netušili. Takže ja vám všetkým prajem, nech ste so sebou spokojní, so svojou partnerkou, ona nech je spokojná s vami a proste nech si užívate život, že je to naozaj ľahké, tak ako v tých hrách, keď zahráme. Tak ešte raz ďakujeme za pozornosť. Ďakujem. Ahojte. Ahojte.